Tu je Ďuro Martinko zo skupiny Maduár. A Ivana Bagová, víťazka hlasu Československa. Ahoj! Ahojte, tešíme sa na vás v klube Hron už budúci piatok 15. septembra. V Bratislave. V Bratislave, kde vám predstavíme najväčšie hity skupiny Maduár. A Ivanka vám zaspieva niečo krásne zo svojho repertoáru. Takže uvidíme sa tam, dobehnite. Bude to veľká zábava. Čaute. Čaute.